Pokyny a predpisy. Každý sa musí predpisy naučiť a ovládať ich v praxi. Pred termínom stanoveným ako čas odchodu sa pohnúť neslobodno. Každá koľaj je pojazná, kým sa neprejaví ako nepojazná. Spoločenský poradca pre všetky životné okolnosti prináša dokonalú istotu každému pánovi i dáme, kedy sa obliekajú rôzne obleky, kravaty, veľký večerný úbor dámy, malý večerný úbor, kombinovaný oblek, smoking, frak. Kto pozdraví prvý, kto podá prvý ruku, oslovenia a tituly, slečna doktor alebo slečna doktorka. Ako pozdraví pán dámu, predstavovanie, koho predstavíme najprv, ako sa pri tom chovať, spoločenské hovory po zoznámení. Prišli tu Taliani, Rumúni, Rusi, Chorváti a všetko možné tieto a dovezli im krampáče, lopaty a začali kopať a robiť. Ako sme merali, tak oni chodili, to sekali drevo, znašali na koľaje a tak a motýkami kopali a tak ja som im ukazovala, tu máte a to boli inžinieri, a tu 6 alebo 4. 1915, zajáci ruskí, taliansky, Rumúnia, potom aj Maďari. A ti nám povedali, tak rob, žovka, ukáž ma, mne je žovka meno. 35 rokov robím tu. Hamovača. Pred niekoľkými rokmi jedného nechali pri stroji, aby ho vykúril. Nevideli ste Joža? No a on sa tomu nerozumel, nemal skúšok. No, keď stroj začal paru priberať, tak on sa hral tam s pakami. Rušeň sa dal do pohybu a on musel dreva podkladať, aby mu ostal stáť. Takisto aj vlak Gondkulak má ísť do šrotu, kolejnice sa majú vytrhať. Predpoveď počasia na dnes. Pekne a veľmi teplo. Najvyššie denné teploty 27 až 30 stupňov. Naďalej slnečné počasie, slabý vietor.
Aparát tlačí na pies z jednej, z druhej strany však za pomoci rozvodu, teda šupátka. A tým ide ojnica potom z válcu do krížovej hlavy a z krížovej hlavy je spojená zase na tie kola, ktoré Abdou Mari Fane mata kun jala ba kun Abdou Fall jar masa mum ñoko Abdou masa masa dal sama dem mum jaw Abdou jinn dan dogal ha yad dogal ba xam dogal mo ci masa jande bal del mo ci masa kawdo bal jinn dogal ba ma mara boy laram sen dogal jamasel bi mo jama gay dogal fen jak rab lo jël fen jak am fen jak bu ko ma ñande de ba do dogal ma jël so jël bu am lo ko sama kabra mata mata sama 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 mo taw fat man ko di mo do tamal sama mo duna mata tamal sama ko de bol ma jank fa nga sama masa mi ci tamana do masa undo fana tanga sana ko masa so tanga mu deki mu ne ko ñoom ci ñun ko ñew tubaab ta tubaab lu tax ñun ko mandi ma teral ga du jaadi jënd xamul dimanche masa so mo ju ami son sa yaay
Staré veci máme radi, preto keď si spomíname. Ja mám starú ženu a preto mám rád staré veci. Staré veci máme radi, pretože si pri nich spomíname, že sme boli mladí. Ja som sa narodil v starých rokách, preto mám rád staré veci. Staré veci sú pre mňa krásne, pretože keď sa na ne pozriem, vidím čas. Zúčastnite sa určovania stredu sveta. Nestanete sa nikdy stredom, okolo ktorého sa všetko otáča, ak sa nepostavíte do stredu. Nedostanete sa do popredia, ak sa tam sám nepostavíte.
hra. To je určite niečo poetického, nezáväzného a zároveň veľmi definovateľného v svojej podstate. Má to... Hra ako taká, ako uvoľniť sa, áno. Nepomôžete mi. Hra to, keď mi je dobre a keď je dobre tým druhým a už by sme to mohli, hádam, aj chvíľu nazvať, že je to šťastie. Prečo sa rád hrám? Pretože sa cítim stále malým deckom. Hra znamená pre mňa to, že aj keď prší, môže byť pekné. Ďalej chci. Já si myslím, že hra to je poezie, kterou... Že každý člověk, pokud žije, tak prožívá určitý skutečnosti a v té hře se to potom projeví. Tak pre mňa hra je predovšetkým vzrušenie, uvoľnenie a nejaký návrat k sebe, ke pokračovaniu seba. Kam kráčaš?